Jack a jeho dobrodružstvo dospievania a spoznania významu metafor. Jack bol normálny 12-ročný chlapec, ktorý už chcel, aby puberta skončila a mal to celé za sebou. No, ako tak pozeral jedného dňa správy, tak uvidel, ako pri pozeraní počítača niekoho, koho ešte nevidel. Obzoril sa a uvidel 20-ročné dievča, ktoré malo mikinu, džínsy, alkoholnú tvár a modré oči a červený rúž. Si môj nový sused? Spýtal sa Jack. Nie, som tvoja puberta. Jack vedel, že raz ho to obdobie zastihne, ale nevedel, že to bude v forme dievčaťa. Mám s tebou kopec prác, povedal mi puberta. Najprv ti dám hlbší hlas. Puberta mi dala vosk a cítil som, ako sa mi prehlbuje hlas. To je len začiatok. Povedal mi na to puberta. Budem ťa postupne meniť až do dospelého. Povedal mi na to puberta. Tým plynuli a už som mal hlbší hlas a začali mi rásť chlopy, ktoré puberta robila s rýkaním spreje. Všimol som si, že dospievam rýchlejšie. Povedal som puberte, ktoré si medzi tým čítala noviny. Teraz je čas na abstraktné myslenie, povedal úsmevom puberta. Môžeš mi vysvetliť, čo je to abstraktné myslenie? Spýtal som sa v puberty. Dobre, keďže si ešte dieťa. Abstraktné myslenie je druh neustáleho myslenia, kedy chápeš význam dvojzmyslov a metafor a dokážeš v mysli tvoriť alternatívne svety. Chápeš? Spýtala sa ma puberta. Áno, teraz je čas na vajcia s párkou. Rozsmiel som sa. Vyšlo mi to absurdné. Teraz ti dám do hlavy abstraktné myslenie. Už som sa chcel pustiť do jedla, keď som uvidel ten tvar. Fuj. To si už nikdy nejednám vajce s párkou. Povedal si, metafory vedia byť zaujímavé až na túto. Povedal pokojne pubert. Hlas už máš hlboký abstraktné myslenie tiež a už máš už len chlpy a rast a smermy, aby si mohol byť funkčný. Najprv ti raz dám tie chlpy. Odrazu sa v rukách puberty objavil čierny sprej a začal ma s ním sprejovať od hlavy k nohám. Bol som celý chlpatý. Jack? Áno? Spýtal som sa puberty. Ako sa cítiš? Cítim sa dospelo, ale až taký dospel nie si, oponovala puberta. Raz ti dám spermie, povedal mi puberta. Puberta zmizol a cítil som veľké šteklenie medzi nohami. Teraz máš hordu malých spermí. Keď som započul hlas puberty, tak ma to vrátilo do reality. Už iba výška. Povedal puberta. Mohol by si prosím ľahnúť na posteľ? Spýtal sa ma puberta. Ľahol som si na posteľ a čakal som, ako
mi dá půlvrta výšku. Začal mi naťahovať nohy a cítil som ako rastie. Tak to je všetko, povedal mi púvert.